Tak krásny deň prajem a dnes by som vám opäť predstavila príležitosť. Viete, ono sa stane, že vám fakt, včera mi prišla jedna zaujímavá, dneska vlastne včera mi prišli dve príležitosti, ktoré som včera jednu spracovala, dneska spracovávam túto, aby som vám ukázala, akým spôsobom to funguje. A čo je úžasné na tom, že my vidíme, ako ľudia reagujú na ponuku, ktorá ich nič nebude stáť. Takže ja mám pre vás ponuku, ktorá vás nebude nič stáť. Jedinú vec, alebo jedno úsilie, a to je denne venovať pár minút času hodnoteniu obrázkov. A to vám za chvíľku ukážem. A ak to vydržíte a budete to robiť poctivo rok, tak sa dostanete k zaujímavým zárobkom. Samozrejme, vyberať môžete po 90 dňoch, 91 dňoch už môžete vyberať. Vieme, že ľudia by chceli už včera byť bohatí, ale to bohužiaľ nejde. A jednoducho, keď nechcete investovať a nechcete ani registrovať, tak musíte byť trpezliví a venovať niečomu čas. Takže poďme na to, ako toto funguje. A keď sa zaregistrujete, to vám tiež ukážem, tú registráciu, tak vašou úlohou je, príde vám potom potvrdenie, musíte potvrdiť link, mail, tak vašou úlohou je, že budete hodnotiť tieto obrázky, ktorý sa vám viac páči. Proste my sme takí ako nejaký taký respondenti, alebo proste ľudia, ktorí pomáhame firmám do budúcna vlastne so zavádzaním zrejme nejakých výrobkov alebo čo týka aj reklamy, pretože tým, že hodnotíme a tým, že sme tu každý deň, tak samozrejme aj ten trafik je väčší, ale hlavne firmy, viete, každá firma má nejaký rozpočet na výskum, prieskum trhu. A je to dosť značná suma peňazí, aby ste vedeli teda, odkiaľ idú peniaze. To znamená, my týmto firmám, ako my pomáhame a vlastne s týmto výskumom, prieskumom a za to sme ohodnocovaní. A tým, že budete to šíriť trebárs ďalej, nemusíte samozrejme, ale budete to šíriť ďalej, tak vlastne vám sa napočítavajú, toto nie je žiadny multilevel, nič také, ale vám sa napočítavajú, ja to budem volať, že míle, a vďaka týmto, to si ukážeme zase na tabulke, a vďaka týmto mílam vlastne, keď za každú registráciu máte 25 míl, tak sa približujete k tým denným zárobkom vyšším a celkom si môžete prilepšiť k vášmu rozpočtu. Hej? Takže poďme na to. Ale najskôr momentiček, najskôr idem sem. Vy keď sa zaregistrujete, tak ja idem na moje konto. To by malo byť toto. No. Ja som včera hodnotila tie obrázky a potom sa mi objavilo tunak Tages Übersicht, je to v nemčine, ale ja to skúsim dať do angličtiny. Viete to preložiť do angličtiny. Takže ja som ich hodnotila včera. Ja som ich naklikala, hodnotila viacej, ale myslím, že nejaké len asi dva. Áno, dva, keď ohodnotíte, tak budete tu mať takú, to vám teraz ukážem, takú fajku zelenú a na druhý deň sa vám objaví už, teda 1.8. som hodnotila a už začínate s míľou 111. A tým, že som si vyplnila svoje údaje v profile, tak som získala nejaké hodnoty a môj zárobok bol 2 eurá. Hej? Takže aj ten zárobok závisí od toho, aké máte tú hodnotu míl, áno. Takže ideme na to. Ja kliknem do your work.
Čiže ja sa tu musím nalogovať. A objavujú sa mi tu, vidíte, že hodnotím, ktorý z týchto dvoch sa mi viac páči, tak ja dám, že tento. No. A objaví sa mi ďalší, dajme tomu opäť, ktorý z týchto dvoch, tak treba dáme tento. To znamená, moja úloha už je momentálne splnená, ale môžem hodnotiť ďalej, ale to už neovplyvní nejakým spôsobom, že by ste viac zarobili alebo. Neviem presne, čo to spôsobuje, že ich budem hodnotiť viacej. Hej, to postupne vám tie informácie prinesiem, pretože naozaj je to, včera som to sledovala, študovala, čo je pointa, ako to vlastne funguje a teraz robím toto videjko, aby ste vedeli vôbec začať, lebo každý deň je škoda, keď stratíme. Takže treba tento ohodnotím. Dávajte si tiež pozor, aby ste nehodnotili len jednu stranu. Hej, to znamená, kontrolujte si to, aby bola jedna i druhá strana hodnotená dobre. To znamená, aj ľavá, aj pravá. Hej. Ale samozrejme môžete, keď sa vám páči tento obrázok, tak si ho hodnotíte, ale aby nebolo stále, že klikáte len tú jednu stranu. Dobre? Takže teraz ideme na tú hlavnú stránku. Takže kliknem na White Pins a ja sa tu dostanem. A pozrieme sa dole a vidíte, že už tu mám fajku. To znamená, zajtra tu bude opäť dátum 2.8. Míla bude, zase postupíme a tu budú 2 eurá. Je tu aj možnosť si, ale to teraz nebudeme rozoberať, ale do budúcna si môžete urýchliť ten denný zárobok tým, že si môžete kúpiť tie míle, áno. Ale teraz sa bavíme o tom, že sme tu zdarma a ideme si postupne, kročik za kročikom, po kročiku vybudovať nejaký denný príjem a opakujem, po 90 dňoch až budete vyplatení. Dobre? Tunak ešte, tu sú vlastne ten Myland Shop, takže tu môžete nakupovať. Tu si môžete treba tie balíky kúpiť a takisto treba by ste si chceli kúpiť tento televízor za 795 eur. Pokiaľ by ste ho kúpili, tak ešte sa vám prirátajú 330 mil. Takže aj týmto spôsobom môžete ten váš denný zárobok vlastne navýšiť. Alebo nejaký tablet by ste si kúpili, áno. Alebo tento Apple iPod Nano za 111 eur a máte 45 mil, áno. Takže to je ďalšia možnosť. A ideme zase späť. Môžete si potom prečítať o spoločnosti, prečo to vymysleli, tu je marketing, hej, o marketingu, prečo to vlastne robia, pracujú so spoločnosťami, ktoré sú známe, majú meno. Vidíte tu sami, to je nejaký Wüstenrot XXXL, je to spoločnosť, ktorá je nemecká, je to spoločnosť, ktorá vypláca, je na trhu od už nejaké, myslím, že od roku 2013. Takže je tu šanca, že to bude dlhodobé. Nie je prečo by to malo skončiť, je to legálne. OK. A teraz ešte vám ukážem teraz vlastne, ako si môžete, dáme ten table, ako si môžete vlastne vyrátať váš denný zárobok. Začínate teda na mili 111 a bude sa vám to dvíhať vždycky teda o 2 eurá, hej, takže 2 eurá, vždycky ten zárobok sa vám to dvíha, hej, 111 plus 2, 113, to znamená, zajtra tam už budem mať 113. Ale dajme tomu, poviem príklad, že ja tento deň zaregistrujem 5 ľudí, za každého človeka, ktorého zaregistrujete, máte 25 bodov tých mil, čiže krát 5 ľudí, takže 125 by sa mi tu narátalo. Takže ja si tu dám 125, pretože
to mám toľko mil, hej. A vidíte, že mne sa už od 4. dňa mám 3 eurá. A teraz pozrite, tunak mám od 9. dňa 4 eurá, hej, a potom to zase stúpa. Tu vidíte tie zárobky. Tu keby ste už nič neurobili a pôjdem dole, tak vidíte, že za rok ste na dennom príjme 84 eur. Hej. Samozrejme potom nejaké percentá môžete vybrať, je dobré vždy nejaké nechať, vybrať a sa vám potom odratávajú tie mile a tak ďalej. Niečo podobné, ak ste, funguje to na takom podobnom princípe, ak ste boli v Zik Rewards. No a teraz poďme sa pozrieť, čo to urobí, keď ja budem registrovať ľudí, hej? Alebo keď budem proste nejakým spôsobom tie mile, budem niečo kúpovať, alebo si kúpim tie poukážky, tie mile, hej, čo sa dajú kúpiť, ale poďme registrovať, pretože je to zdarma, to znamená, že to môžete šíriť medzi masy ľudí, takže poďme na to, keď by som teraz tu znova zaregistrujem, dajme tomu ďalšieho človeka, 10. deň, a tu zaregistrujem ďalších ľudí, hej. Vidíte, že tu mám 4, teraz zaregistrujem napríklad 4 ľudí, to mám 100. Vidíte, že už ďalší deň už som na 6 eurách. Tu zaregistrujem ďalších 4, to mám 100. Tu zaregistrujem jedného, tu zaregistrujem jedného, tuto dajme tomu ďalšieho jedného. A teraz sa poďme pozrieť, keď toto urobím, na akom príjme budem za rok. Aby ste to videli, aký to je rozdiel. Už som 133 eur. Hej. Po 90 dňoch ale sme povedali, že po 90 dňoch už môžete vyberať. To znamená, tu niekde už môžete, váš denný príjem je 25 eur, pri tom všetkom, ak budete registrovať, ak sa oplatí naozaj registrovať. Takže denný príjem 25 eur a už tu môžete vyberať. Hej, nejaké si dáte, neviem ešte presne, či tu je nejaký pomer, že či môžem vybrať 100%, alebo tam musím niečo nechať, alebo hej, čo je rozumné. To vám postupne to zistíme a vám to prinesiem. Ale aby ste videli, že ako sa to, hej, dajme tomu, že by ste vybrali 50%, tak samozrejme, že sa vám tu potom odratávajú, hej, tie míle a tak ďalej, sa to upravuje. Takže, takže aby ste videli, hej, 12 eur by vám vyplatili a ideme ďalej, hej, takýmto spôsobom. To si môžete vy tak nasimulovať, ako keby ste treba každý deň registrovali jedného človeka, aby ste videli. A ideme iba zo srandy vyskúšať každý jedného človeka a dám napríklad 90 dní krát 25, napríklad 2250. Hej? A ja to dám niekde tunak. 2200, ja to dám tunak. Proste. 2250 mil sa mi naráta. Pozrite, čo sa stane. Tu už máte príjem 48 a na 90. deň váš príjem už je 100 denne. Takmer. Hej. To znamená, prosím, ako naozaj máte v rukách príležitosť, ktorá je zdarma, nič vás to nestojí, urobiť denne hodnotenie, to je všetko. A môžete sa dopracovať k takýmto zárobkom. Hej. Tie peniaze, opakujem, sú z rozpočtu firiem, ktoré majú určené na prieskum. Áno, na výskum trhu. To je úplne bežné. A prečo je to obrázky? Obrázky, viete dobre, hovorí sa, že obrázok je hodný 10 000 slov. Hej, preto obrázok. Preto to riešime, preto to firma vymyslela takýmto spôsobom úžasným. No a teraz poďme, akým spôsobom, čo týka výberov a tak ďalej, to vám určite prinesieme neskôr, akým spôsobom sa bude vyberať a tak ďalej. Určite po 90 dňoch sa tu asi niečo pravdepodobne objaví, myslím si. No ale, lebo už sú ľudia vyplatení, hej, normálne na Facebooku je skupina, môžete sa tam pýtať, ale komunikujú v nemčine. A teraz poďme na to, ako sa budeme registrovať. To znamená, budete mať tento link, ja teraz nefunguje tu registračný link, áno, aby ste vedeli, tu žiadne také nič nefunguje. Dostanete, je to stránka iba
Pins Plus. Hej. A ako funguje registrácia? To znamená, počkajte, kde je teraz? Tu je login, ale rozmýšľam. Start site asi dáme. OK. A dáte jetzt kostenlos, chcem sa prosiť. Hej, takže dáte, ja som to zase dala, dáme to zase do angličtiny. OK. Takže ešte raz vrátim späť. Keď to dostanete, tak opäť dám do angličtiny. Tak je tu sign up for free, to znamená zapíšte sa, registrujte sa zdarma, kliknete na to a budete vypisovať vaše username, nejakú skratku, nejaké prezývku, hej, čo používate, vaše heslo, meno, priezvisko, vaša mailová adresa, krajinu si vyberiete. Tu napíšete mail človeka, ktorý vás doporučil. Takže môj mail je, ak sa budete registrovať, ten spirkova.anastazia@gmail.com. Tu odkliknete, že máte 18 rokov, že ste čítali podmienky, tie si prečítajte. Tu dáte deň, mesiac, rok narodenia, ulicu, kde bývate, číslo domu alebo bytu, alebo tu dáte akú máte školu, hej. Keď tu nie je nič, tak dáte other, smerové číslo, mesto. Tu vyberiete family status, to znamená, či ste sám, vydatý, alebo oddelenie žijete, alebo rozvedený, alebo vdova, alebo vdovec. Tu dáte vaše, aké ste dosiahli vzdelanie, aký plat približne by ste teda chceli dosiahnuť, hej, vyberiete z tohto a vaše to, čo ste sa učili, toto vzdelanie, aké ste sa naučili, čo ste študovali a čo robíte teraz a dáte register. Potom vám príde na mail od nich, počkajte, ja to vyskúšam, ukážem vám. Potom vám príde mail, ktorý potvrdíte a tým pádom sa vy dostanete na tú stránku, čo som vám ukazovala. No, teraz mi tu ukazuje nejakú chybu. Keby vám sa takéto niečo stalo, tak iba zadáte tu na mail a dáte, že aby opakovane poslali inštrukcie, hej. Ja už som jednoducho overená, ale proste vy sa dostanete na túto stránku, na túto a hneď môžete ohodnotiť teda tie obrázky a potom pôjdete na tú svoju už do tej svojej kancelárie, čo som vám teraz ukázala a prihlásite sa vlastne mailom, ktorý ste sa registrovali a heslo, ktoré ste zadali pri registrácii. Dáte login a už ste tu a vlastne tunak budete mať takú fajku, lebo ste to už ohodnotili a ako som vám povedala, na druhý deň sa vám zobrazí tunak. Začínate na mili 111. Hej, a hovorím, že po tých 90 dňoch potom sa vám to lebo toto vám dáva firma ako bonus. Hej. No a ešte poďme na to, na majné počkajte, zase dáme do angličtiny. Ešte vám ukážem, čo doplníte. Za to máte tiež nejaké body. Čiže my profil. A doplňte si, pokiaľ nemáte, tak doplňte tunak vlastne údaje. Dáte personal data 2. Tu si kto má nejakú firmu, tak by si tu dal vlastne nejaké ten daňové číslo, ktoré dostal a ako chcete byť vyplácaní, hej, takže vlastne tu je, zadáte buď bankou alebo PayPalom. Ja odporúčam PayPal, je to úžasný platobný procesor. Z PayPalu na banku dostanete peniaze na druhý deň, myslím, že tam ani poplatok nejaký nie je. Na PayPal vám dokážu vyplatiť ako veľmi rýchlo, hej, bankový prevod predsa len niečo trvá a zrejme aj nejaké peniaze to stojí viac. Takže PayPal odporúčam. A tu dáte adresu, aký je PayPal, tu dáte, tu vlastne, myslím, že tie údaje sú,
A tu v podstate si môžete, ja teda osobne si dám toto si dám, ja to upravím, že chcem dosiahnuť plat 4000 a viac, dám save. Potom tu máte, ideme ďalej, potom tu máte, pozrieme, optional, tu nemáme nič, ale dáme si to do nemčiny, lebo viem, že v angličtine nie je všetko, takže ideme ešte raz, čo tu máme, nemáme nič. A extra mile, to ste vlastne dostali za vyplnenie, hej, nejakých týchto údajov, takže 10, 20. A tu je štatistika, to znamená, tu budete mať nejaké tie extra vždycky, teda tu budete mať 25 a zistíte teda, že to je z toho, že ste registrovali niekoho, hej, takže tu dáte detaily, pozriete, čiže tu som nejaké vyplnila údaje, tak mám to za to, áno. Takže to si viete skontrolovať. No a to je snáď všetko, čo potrebujete. Tuto si môžete tipy, triky vlastne ešte prečítať. Dáte do prekladača a bývajú aj prezentácie. Je tam Facebook skupina, kde sa môžete pripojiť. Denne tú prácu nezabudnite si urobiť. Takže ja vám prajem veľa šťastia. Myslím si, že to zvládne absolútne každý a pokiaľ to dáte svojim známym do okolia, ktokoľvek má počítač, tak si môžete veľmi rýchlo prísť na veľmi zaujímavé príjmy a po 90 dňoch, dajte tomu teda 90 dní, to musíte dať, pretože skôr vás nevyplatia, tak môžete byť na veľmi zaujímavom príjme. To znamená, myslím, že sme povedali všetko. Je to príležitosť, mne sa veľmi páči, pretože ja osobne viem, že takéto veci fungujú. Mám známu, ktorá robí takéto hodnotenia pre firmy na Slovensku a je za to vyplácaná, takže viem, že takéto veci fungujú a sú tu, viete, firmy, momentiček, ja sa pozriem, či tu by sme našli, ale proste tuto na začiatku ste videli, ja neviem, ako sa tam proste, ako sa odtiaľ to idem vylogovať, to fakt neviem, ale takéto firmy napríklad sú, hej, s takýmito firmy spolupracujú, to sú všetko veľmi známe firmy, pre také firmy firma pracuje a viete si, tu máte rôzne testimoniály a viete si, proste tú stránku si prezrite, máte tu kontakt, firma je nemecká, ako som už povedala, môžete si tam zavolať, ak chcete, overiť si veci a tak ďalej. Hej, takže, ale ďalšia vec je, ľudia, tu nemáte čo stratiť, nič vás to nestojí, akurát možno minúta, 2 denne, aby ste urobili tú úlohu, to je všetko. Takže ja vám prajem naozaj veľa šťastia, veľa zarobených eur, a verím tomu, že tí ľudia, ktorí majú troška ešte zábrany niekde, lebo stratili peniaze, niekde investovať a boja sa, tak im to pošlite, šírte to a ako naozaj tu nič nemôžete strátiť, môžete len získať, nie je to žiadna hovadina. Myslím si, že je to, ja som to prešla a veľmi sa mi to páči, je to také na úrovni, aj tá stránka, aj vôbec všetko mi to dáva mi to zmysel a keby som aj, ako nebudem na to myslieť, že by sa to malo nejako padnúť, alebo čo, stať sa možno všeličo, hej, ale proste ja osobne myslím, že to je firma, ktorá tu má dlhé fungovanie, takže ešte raz krásny deň a veľa šťastia a veľa spokojných ľudí okolo vás.